Na predaj veľkometrážny štvorizbový byt priamo v srdci starého mesta na Gorkého ulici len za 669 000 eur. Nachádzame sa v historickej budove z roku 1938, ktorá patrila k najlepším európskym realizáciám svojej doby. Fasáda je obložená spišským travertínom a už pri vstupe vás privíta krásny pôvodný šedý mramor. Byt má výmeru 102 m2 a jeho dominantou je táto úžasná 50-metrová terasa, ideálna na oddych, posedenie či športové aktivity. Dispozíciu tvoria 3 priestranné izby, kuchyňa s menšou praktickou izbou, špajzou, kúpeľňa, samostatné WC a sklad. Stav bytu je pôvodný, no mimoriadne dobre udržiavaný. Pôvodné kľúčky, drevené okná aj dvere sú vo výbornom stave, rovnako aj klasické drevené parkety. Elektroinštalácia bola menená v roku 98. Budova má železobetónovú konštrukciu, čo umožňuje variovať priečky podľa vlastných predstav. Samozrejmosťou je aj pôvodná kabína výťahu, moderná strojovňa a vlastný kotol pre celý dom. Lokalita je absolútne top, posledná prejazdná ulica pred pešou zónou, všetko na pár krokov, historické budovy SND Reduta, divadlo Pavla Orsága Hviezdoslava či Dunajská promenáda. Parkovanie je možné na rezidentskú kartu. Ak hľadáte priestranný byt s dušou, veľkou terasou a najlepšou adresou v meste, toto je ono.